Jak sa má cítiť občan pre Boha? V podstate nebola vláda, ktorá nekradla. Jak sa má cítiť občan? Čo máme my s tým robiť? Pomôžte nám. Čo máme my s tým robiť? Oni nás okradli, takže oni nám nemôžu pomôcť. Však pochopte pre Boha, že ľudia umierajú od hladu už v tejto civilizovanej dobe. Zo zúfalstva páchajú sebe vraždy. A jediná záchrana, že chrániť a pomáhať je to, že mu zabraníte schody z tohto sveta, lebo už nevládne žiť. A to na základe čoho vy týchto občanov nechcete pustiť, mladý pán? To čo toto? To čoho svetkami my sme, sa vás pýtam? Počet osôb na balkóne nesmie prekročiť číslo, sú 29. Tak sa idem pozrieť. Nech sa páči. Takže poďme. Poďte, piati, poďte, nech sa páči. Tuto sa nebudeme. A jakým právom? Ja som vybraný poslankyni donútra. Pani poslankyňa, nech sa páči. Piati občania idú s vami. Nejdú s vami. Idú. Čo to, jak si to vy dovolujete? Nemôžeme prekročiť To kapacitu. dovolujete. Puste týchto občanov dovnútra. Pána Privalinca, ktorý podľa ústavy a na základe svojho práva prezentoval pred parlamentom svoj názor. Nemáte čo vypočúvať. Buďte silní, ale tam majte ramena na biele goliere, ktoré vytunelovali tento štát a nie na občana. Tam vyšetrujte, tam dokážete svoju silu. Buďte silní a stalnatí na biele goliere, ale nie na občanov, ktorí chránia túto republiku, túto krajinu pred ďalším tunelovaním. Vydajte občana, lebo si preň ho ideme. Aby nás počúvali. Dovolte poslankyni, aby prešla. Stojíme za poslankyňou. Nemáte právo. Participovať na rozhodovacích procesoch, pozerať politikom na prsty, hlavne keď ide o takéto závažné kauzy a také závažné odhalenia, ktoré sú dôvodom aj podaného návrhu na odvolanie premiéra a celej vlády. Ako obyčajný občan tejto krajiny, ktorému na nej záleží, ako mi záleží na živote a osudoch ľudí tejto krajiny, vás vyzývam, aby bolo stopnuté uznesenie vlády Slovenskej republiky číslo 524 z roku 2013 zo dňa 4.9.2013 a takisto, aby prestali byť prijímané zákony v neprospech väčšinového národa a prestali byť prijímané a do zákonov zakotvované nezmyselné nariadenia EÚ, ktoré sú v rozpore s našou ústavou, v rozpore s morálnymi a duchovnými hodnotami. Pani poslankyňa Mezenská. Ja podávam niekoľko procedurálov a ten prvý znie bábky. Žiadam, aby sa prestal tunelovať štátny majetok. Žiadam vás, aby ste dali hlasovať o tom, aby sa prestal tunelovať štátny majetok a štátny rozpočet. Neskutočne cítim potrebu zmeny, túžim po zmene. Aby sa tu dalo dýchať, lebo je tu nekonečne veľa možností, ako by sme si mohli vytvoriť raj na zemi. Ak som takto hovorila, každý sa mi smial a pozeral na mňa, že som veľký idealista. Lenže ja viem, že je to reálne. Tieto veci sú reálne, lebo mne tiež pred 4 a 5 rokmi nikto nevedel, že sa mi podarí vybudovať centrum. Keď som povedala, že budeme mať tu na v Poprade ombudsmana spotrebiteľského, nikto to nepovažoval za reálne. A vidíte, že je to reálne. Už dnes to nikto nemôže povedať, že to bol môj nejaký sen, blud alebo nejaká ilúzia, ktorú nemožno naplniť. Tak som presvedčená, že všetky myšlienky, hlavne myšlienky, ktoré majú slúžiť iným, aby mohli sa seba realizovať, aby tu mohli žiť, zakladať si rodiny, som o tom presvedčená, že toto je reálne. Brzdia nás práve tí, ktorí sú teraz pri moci. Vidím tu panorámu Tatier, ktorú teraz vidíte aj vy. Keď sa trošku posunieme vyššie, budeme ju vidieť nádherne celú. Vždy si tieto naše štíty prerátam, či z niektorého z nich niečo neubudlo. A to sú chvíle, to je zdroj mojej sily, mojej energie, ktorá mi dáva silu žiť, silu veriť, dúfať v to, že sa pomery nielen v tomto našom meste, ale vôbec v našej krajine zmenia.